13. a 14. októbra prežívali výnimočné dni prváci z holíckych základných škôl. Na slávnostných imatrikuláciách boli oficiálne prijatí do veľkej rodiny školákov. V 2. októbrový útorok mali svoj veľký deň prváčikovia zo základnej školy na Školskej ulici. Po úvodných príhovoroch primátora Zdenka Čambala a riaditeľa školy Romana Šveca sa o slovo prihlásil kultúrny program, ktorý bol aj tohto roku originálny. Jeho tvorcov inšpiroval svet včielok a ich usilovnosť, za akou aj prváci zvládali úvodné týždne v novom školskom prostredí. Na imatrikulačnú slávnosť tak pripravili pani učiteľky z prvých ročníkov so svojimi žiačikmi rozprávkovú dramatizáciu Z ríše včiel. Odmenou za ich usilovnosť a pracovitosť bola pekná obrázková kniha s venovaním od pána primátora, sladký medovník a ako pamiatka na tento veľký deň aj imatrikulačný list. V stredu 14. októbra sa podobná slávnosť konala aj na základnej škole na Bernolákovej ulici. Na podujatie spojené s oficiálnym prijatím do cechu žiackého zavítali nielen rodičia či príbuzní prvákov, ale ako každý rok aj predstavitelia mesta na čele s primátorom. Zdenko Čambal zaželal najmenším žiakom čo najlepšie výsledky a radosť z učenia a veľa trpezlivosti ich rodičom i učiteľom popriala aj riaditeľka školy Renáta Studeničová. Deviatacké moderátorky programu potom uviedli krátky filmový dokument zo školského života v hlavnej úlohe s tými najmenšími prvákmi. Aj ďalšie chvíle patrili žiakom prvých ročníkov. V tanečných, ale aj ďalších vystúpeniach vyjadrili neskrývanú radosť z pohybu i nadšenie z prvých chvíľ v školských laviciach. V slávnostne vyzdobených priestoroch telocvične potom riaditeľka školy odovzdala každému prváčikovi imatrikulačný list a tým ho oficiálne prijala medzi školákov. Učenia sa nebojím, s čítaním, písaním a počítaním si poradím. Učiteľov budem poslúchať a spolužiakom pomáhať. To všetko bude! Z rúk primátora si deti prevzali bohato ilustrovanú knižku, ktorú si o niekoľko mesiacov už určite sami prečítajú. Za snahu a vytrvalosť pri nacvičovaní programu boli účinkujúci na záver odmenení malou sladkosťou. Aj tohtoročná imatrikulácia sa v mysliach prváčikov z holíckych základných škôl nepochybne zapíše ako deň s veľkým D, na ktorý budú zrejme ešte dlho spomínať.